Chcete niekoho prekvapiť originálnym darčekom, ktorý je zároveň sladký? Tak si poďme vyrobiť škriatka so sladkým prúdkom. Na výrobu potrebujeme 4 rôzne papiere, z ktorých vám škriatka vystrihneme, polovicu plastovej gule, menšie cukierky, penové štvorce, lepidlo a lepiacu pištoľ. Škriatok sa skladá z niekoľkých vrstiev. Najprv spojíme dve spodné časti lepidlom. Aj bradu prilepíme na vrchnú časť lepidlom. Na ostatné časti použijeme penové lepiace štvorce, aby získali krásny 3D efekt. A teraz to najlepšie. Do stredu prilepíme plastovú polguľu plnú sladkosti. Cukríky, čokoládka, čokoľvek, čo poteší chuťové poháry. Polguľu na spodnú časť prilepíme lepiacou pištoľou. Lepšie drží ako lepidlo. Napasujeme ju presne do vystrihnutej časti. Na spojenie prednej a spodnej časti tiež použijeme penové štvorce. Toto je rýchle a pekné, perfektný darček, ktorý vyčarí úsmev. Chcete svojho škriatka? Nakúknite na www.kreatívneruky.sk a objednajte si papiere ešte dnes.